videl som, aj to Dominik, takže... Čau, čau. Čože mám dneska ja na pláne? Cez Honzou do 12. dáme. Potom zatiaľ vidíme Brenda na mide. Takže to, že ma naháňa žena. Prosím, menej oca i syna Krista. Duhových kráľov. A vrieš si pičo, poďš prvý. Jajaj, no však ťa poďme jebnúť. To, kto je otáznikový? Čo ti jebe? Bože, idem zistiť, kto je... To kto je tento otáznik? Šel jsem hned na začátku dolů na zbraně, teďka jsem se vracel nahoru a před dveřma ke světlům byl mrtvý, modrý. Že, Ríšo, ty si to musíš resetnout, lebo já vidím, že ty prostě si otázník a běžíš, jak chceš. Dobré, takže Dubaj z vlastně na zbraně, hej? Jo. Dobré, to sedíš, ty jste byli v laborky, kdo? Já, Kony. Bugs a Riko. OK. Ano, ano. Bugs, jeden byl v elektrike, vrah, předpokládám, čiže... Čiže ja. No. Čiže Kubajs bol na tých zbraniach. Čiže vy štyria ste ako z toho kilu tiež čistý. Mŕtvola kde? Pred elektrikou, povedal. Silver Report to nemôže byť? Môže. Nie, vieš prečo? Nie, lebo ja som ho videl, teda môže, ale pochybujem. Môže, vieš prečo? Bol. Lebo v tej elektrike som bol ja a ja som prífaroval elektriku. Jaj. A zavreli sa dvere, takže... No, my sa zavreli taky dveře dole, keď som prijal. Ja som bol proste robil ten kľúč a potom som dvoje banda skrúbil. No, to sedí, dobre, a Sanka? To je fialový? Ja som išiel z metu. Nice, druhé kolo je rado mŕtvy. Ja som išiel z metu, akurát tam... Lebo má banda skin. ...a statoro, a neviem, to ešte všetko. Proste išli do metu a ja som išiel dolu a bol som na... Tu jakže ma videl ten koko, že ja som bol vo vente. No, hneď pod medbejom, tá pičovina, to blúdisko. Teraz som tam. Takže to môže byť Kroko Sanka alebo Self Report? No, tak pozor asi. Ríša, ty so piči. Ja som išiel z Medbayu. Prečo to nemôže byť? Stále sú dva killery a iba jeden mŕtvý. Tak? Ale bavíme sa o tomto kille, nie? Dobre, však. No, však. A ti hovorím, že som vraha. U mňa chod normálne oblúkom. A počkaj, to teraz... Čo robí? Čo ti je? Skoro si dostal ten oblúk medzi krk, mám pocit. No, aby sa dostal tým mačetu do krku. To má nervy, chlapci, ako to. Ten krk. Opravovať. Čo? Však tu sabotáš. Počúvaj, kto je pri nebou tučku teraz? Ja. Zelený Rik... No počkaj, otázniky. Kony je mŕtvý o tučku, no ja? Ti hovorím. Nie, ale to je asi tmavo zelený, či to si ty, Bajo? Nie, to som ja tam bol, lebo som tam mal report a potom som sa tam vrátil a... ako videl som predtým už, že v autu je asi mŕtvola. Ale ja som videl... No hej. No viem, že... Kony bol mŕtvý v autu dlhšie a sa to Riko ten kill nedali. Vieš prečo? Lebo ja som išiel na začiatku kola s Konym do autučka, spravil som si tam dva tasky, išiel som naspäť do ofisky a je mŕtvý, takže tam niekto proste musel nabehnúť a najebal mu za krky. Najebal mu na nos. To teďka skoro celé kolo na kamerách. Takže rýchlo vyšetrite to. Počkaj, to vraví? Že co? Že to vravil teraz? Ja, Kubaj. Skoro celé kolo na kamerách. A nevidel si niekoho za autu? Do autu ne. Ne. Tak mohol ventou, ne? Niekto tam dojde. Čo, mohol? Ja len, počkaj, čo som to pravil?
Ja, že Riko ten kill nedal isto, lebo bežal zo specmenky. A sa to aj ty tam bol? No áno, no, on išiel skôr, ja som robil download, on si robil iba ten diamant, takže on išiel skôr. Dobre, rado to nebude, lebo... Ale počkej, tak môže byť dva a ten druhý kill. Netuším, kde bol Baxa. Mne sa zdá, že... On išiel hore niekde smerom do Medbayu na šarte, ale neviem. Ale nezabúdajme, že akože ja, Bajíček tu proste vyšetruje, ale kľudne to môže byť on. Mne sa zdá, že Baxo bol v Medbayu, alebo išiel, aspoň šiel hore doprava niekde na štarte. A neviem, kto tam išiel s ním. No a Kubajs čo? No, akože stále to môže byť Kubajs, lebo... Môže. No, tak na 7 nemáš. Ej, ale počkej. Ej, ale stále je to medzi tebou a ním. Na začiatku kola hnedka šiel ďať elektriku. Šiel tam Bax ešte s niekým. Ďali na elektriku, vole, teplotu. S kým? S kým? U toho, u tej lávy, ja tam byli spolu. Ja som robil teplotu, aj Sanka tam bol. A pak ste nebeželi už spolu? Ne. Ja okay. Som bežal ešte chvíľku ze Sanka, Sanka vrátil som sa, išiel som bandátky a vypral ten reaktor. No. Koho votujete? Či ja skipujete? Čo sa bojíš? Myslím si osobne, že to není dobrý nápad skipu, ale okej. Okay. Tak ale ty si potom tak... najviac k tomu. Áno. Ty si dneska nejaký toto na steroidoch, Kroko. To len kvôli tebe. Čo? Je to Astatoro, bohužiaľ, videl som ho, že skočil vo ventke, vo veckách. Díky Kony, že si mi raz ukázal tento bug, je to Astatoro. Oh no. Čo si zajebal? Videl som, že si skočil do tej ventky. Do tej, čo je vo veckách v Medbay, bohužiaľ, chlapci. Ale to, ide... Dobre, to... takže je to Kroko, to vám hovorím je to kroko, a... Je to Kroko, pretože prvé kolo som povedal, že som prifaroval elektriku a nehážil... A to ma nezaujíma, však to bolo medzi tebou a Kubajzom, bolo to medzi tebou a Kubajzom a ja som teraz... Videl áno, som Ríša, vychádzal s vepnou a teraz som šiel smerom do útučka. Áno, dobre som vedel, no. Áno, lebo sa sústa elektrika a on to vidí veľce dobre. Nie, ale ja som stál pri dverách a prišiel tam Ríšo a stál pred tvojimi dverami. Ste dvaja vrahovia, ale... Dobre, je to Kroko, chlapci, a mi je to jedno, ma nepreúčiš hlasom, že budeš teraz pičo riešiť to ako... Ja som stál, chcel som ísť robiť vepny, ale zatvorili sa dvere. Nemáte na mňa nič? Mne to jedno. Ešte som sa minulé kolo povedal, že som bol s Koním, ktorého zabili v Medbay. Ale toto teraz ma nepreúčiš tým, že budeš tu vrieskať. Je to Kroko, chlapci. Vy čo si tým nejti, či krumejti, tak vodne ťa sa to, lebo som videl teraz... Počúvaj, bolo v Medbay dvaja, čiže Kroko plus mŕtvola, to je jedna áno, vec. Áno. Ďalšia mŕtvola je neviem kde a ja som pri Outučku a rado zomrel k Medbay, aby ste vedeli. Ako vieš, že boli Medbay dvaja? No lebo som tam predtým pozeral a som tam šiel. Lebo on sa tam preventoval, vieš, tak si dobre, to očekal. Dobre, však mi to je. Počúva, ty som fakt videl? Áno, je tu jeden... Ja sa ti to povie, ale boli... Chápeš, že boli Medbay dvaja? Riko, keď mi nechceš veriť, kľud nemám Votný, ale ti hovorím, votný že... Ho, votný ho, Votný ho, Votný Kroka. Videl som ho, že... Votný Riko, Kroka. Votný, ja ne, ale však jasné, že vrah povie. A Bajo tu vyšetruje a... Okej, okay, nice. Čože vyšetrujem? Nič, však hovorím, že nech verí aj tebe. Ríšo je bol sám seba. Počúva, ja som kliknul takový iného, chápeš? To je halus. Čo ti jebe? Jak som mu to zavrel pred ksichtom. Ty kokot. To ma strašne rozosmialo, sorry chat. Jebni ho! Čo to si robíš piču zo mňa? Pusť to. Hádali viacerí a ty si dosvedčil Baxovi, že si videl, že ho nezabil. Pusť! Videla? Tak to ty Pepe Gas... Prečo prvý zaziatý kokot? To tak to ty Pepe Gas zabíjaš? Kto? Videl si ho Baxo, či nevidel? Oh, nie, teraz rovno pri mne niekto niekoho zajebal. Hneď pri mne. Ale nevidel som koho. Takže videl si ho Baxo, bo nie, tak už nemá, kde to bol. Vieš, lebo začal tak rozprávať, tak som si myslel, že ho videl. Videl som aj to Dominik tady robiť. Ja to mám jedno. Ja som len čakal, že kedy začne do mňa otočiť, ale neotočil, takže... Čau. To je Dominik. Astro. Morka. Jo, počkaj, čo si za... Morka.
A Sator, ja som sem prišiel dneska na to. Nie, však Morka je Dominik, ja som Rišo. Takže ani rozum ma nechali. Kokoľa, ty si takto trval hru hneď. Však lebo Baxony. Počkaj, to fakt niekto botol mňa. Ja to inak vidno kvôli dissingu, chápeš? Proste, že jak utekáš za kým. Ja sa ťa tam nevidel, Baxo, ty sa tam vynoril. Ja som dávno už nebol v tvojom range. Kubaj zabije ďalšieho teraz, pozri. Na cooldown, jeps. Musím jednúť. Uop! Ja som hovoril, že to je Kubajs. Kubajs, to čo bolo? To bol timing a kokot. To som vedel, že zabiješ Sanku na cooldown, ale už som videl, ak zľava idú dvaja. Koni, vedel si, že som to ja, nie? Nie. Nebol si na kamerách? Však bol. To bolo čo? Ah! Kokot! Počúvaj, kde nabehol. Это хорошо, электрика. Пред вступом до электрики. Пола маны. Диксо, видишь о том, что на том скене можешь стат? Чо? No. Vieš čo, halus, že proste stát, ja som sa skenoval. Ja, Rado, ja viem, že ty máš sken, ale mne prišlo zaujímavé, že prečo si Baxo neurobil sken. Lebo chcel ja nemám sken. No a prečo si tam stál, ja som chcel skontrolovať, čo máš a stál sa tam, keď si ho robíš. A Kroko to isté, proste prišiel, postavil sa na sken, hovorím, zruším to, pozdravím sa a nič, proste odišli. Lebo... Ja som sa jediný doskenoval celý. Ja ti to vysvetlím, lebo som vedel, že ty a Rado ste čistý. Ja keď ešte nebola vypnutá elektrika, tak som vyšiel z toho medbeju a prišiel tam Rico. S Bajom tuším, tak som sa k vám vrátil, ako na vtedy vypadala elektrika, tak som si povedal, že budem stať na vás, aby nás dali nejaký double kill, chápeš? No nič proste, ja a Rado máme skin. Stal. Malcolm je kde teraz, prosím? A teraz zomreme, to je jedno, ale Rado. No, to ja neviem ešte, že či má skin, lebo tam 10 sekúnd musí stať na miste. A to 10 sekúnd nebolo. Som kontroloval. Ty si dilino. A si ho nekontroloval, Rado? Čo to? Si ho nekontroloval, či ho má? A to jak... Vieš, ja som ho kontroloval, Rado. Zrušíš si svoj a... Dobre, sa... Riko, s kým si bol Voutu? Voutu teraz? No. Morka tam bol, myslím. No, tak to teoreticky môže jeden z vás dýpať. A Malko mi ide, a. Či Marko? Ale Marko. Ja som s Krokom opravil kamery, či Slečna. Elektriku. A na kamerách bol Morka potom. A ja som šiel dole a potom tam som ho stretol tiež. Ja som išiel z kamer dole na... Hore. No. Kde hore? Kam hore? Kde hore? Idem hore. Takže ja Dixo ani Baxo... Ja sa... ...zatal clear. Tak. Jako? No zatiaľ, vieš, lebo je jedna mŕtvola. Bože. Ja som šla hore akurát, jak sa vychádza z, toho, z tej spodnej kontaminačky. Bola som v admin roomke a bola som... Akurát som sa míňala s niekým pri VTA-loch. A robila som si tam obe kartičky. Maďarský prízvuk. No áno, to je true. To je true, lebo okay, obe kartičky aj... máme. Takže to je v čile. Takže Morka, že by to bol? Ja som bol na kamerách a potom som išiel dole na strom a na O2 flaše. A obchádzal som sa s Rikom. Hej, videl som ho. Takže niekto z vás dvoch tým pádom. A Rado, ako zistíš, že má niekto scan, keď sa niekto skenuje pred tebou, tak keď dáš ty scan, tak ti napíšeš, že waiting for a meno toho, čo sa skenuje. Že nemôžeš zrobiť dva skeny naraz. Takže keď niekto tam je, že stojíš, robí scan, tak malo by ti písať, že waiting for. Asta, si nejak na mňa zasadol, sa mi zdá. Z dôvodu? Sa ti páčim, alebo čo? To si nevedel? Už je to vonku. To musíš stiahnuť Warzone. Hahaha. Rýchlo, vtipne, budem pred streamom, rýchlo. Idem rovno na skena, mám piči. Ja som to tam chcel zabiť už niekoho na tých... na tej... admin paneli, nedalo sa, tak som šiel oproti na... Na eta teploty, na eta senzory. Zruš to, Bajo. Dneska to tu je nejaké kyslé? Čo znamená kyslé? Poď. Čo znamená kyslé? Že toto nie je sladké? Jaj, tak radšie kyslé, jak sladké. Podľa mňa. Mohli by spraviť, aby sa všetko dalo ojebať. Aby si nemal žiadny dôkaz, že žiadny scan ani pičoviny,
a bolo by to najlepšie. Not great, not terrible. Mŕtvola v spesi. Druhá bude vo... Kto opravil elektriku? Milan. Ja som opravil elektriku. Rado. No ja viem, kde je druhá mŕtvola. Je to bio a je to na admin paneli. Takže teraz si môže aj mŕtvy. No. Tak sú 3, 4 mŕtvoly. Hej Dominik, je čistý na celú hru. Ja tiež, dúfam. Prečo ty? Lebo som bol celý čas s vami, ale sranda, že Bajo je mŕtvy teraz. Však práve preto. To je píti, ale tak ja som čistý, ja to viem. Očistujem Baxa. No. Akože keď je mŕtvala na tom admin paneli, tak ja nerada, ale Baxa poznám a on furt tam je pri tom admin ver paneli. Ver mi, že tam nezabíjam, hlavne že... kvôli tomuto. Ale Riko, či jak sa voláš, tam bol? No. Ty si bol na adminke, nie? Nie, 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 ja som bol na Vitaloch. Jedna mŕtvala bude v otočku, 100%. Hej, ale ja keď som teraz bol, tak boli dva mŕtvi, šiel som tu dať toto a bol report. Šiel som dať toto? Hej, emergency. Počkaj, čo? No. Nie, to je prvé kolo, či druhé? To je prvé kolo. Ty si kde? Toto je ktoré kolo? Ja som akurát išla opraviť elektriku, ale niekto ju opravil, ale nedostala som sa tam ešte, šla som z dola odvepnúť. Ticho, vydale, Riko, ty kde si teraz? Ten machrindachrindir. No, vydale idem do tohto, do emergency. Kaberne, ty si ide? Ale počkaj, vydale, on si šiel do ku medbayu. Nie. Ale hej. Kaberne, kde si? Baj ti rozpráva. Nie. Počkaj, no. Ja som Medbay, tam si robím tásky a Riko tam teraz šiel a neviem či nešiel do tej dekontaminačky a rozprával tu niečo o Vitaloch, že šiel dávať report alebo čo. On tam predtým, jak som tam ja vchádzal do Medbayu, Cyclop, on tam išiel do X-menov. Tak preto som si myslel, že šiel na adminku, ale on praví, že šiel len na Vitali. Dobre, ale vrátil si sa tam k Medbayu a teraz rozprával blbosti, že si šiel dávať report alebo čo. Počúvaj, každopádne zabili 4, takže musíme jedného streliť. No, a ja by som dal no, teba. Každopádne, ty píše, si no. Taký sas. Ty kokot, no. Ja neviem, Dominik, nie, čo? Akože. Dávam Rika, dávam Rika. Riko, čo zamotal? To bude ako insane teraz. Ako, uvidím. Toto je GG, už je uchylak. Čo si sa zlakol, či čo? No. Tak zľakol som sa, lebo kaberna nabehol mi do miestnosti. Prej, sa zľakol. A holý bol celý. Ja, tak to chápem. Takže ja nechápem, že sa to stalo. To je haus. Jebal, pet. Keby ste išli s Nestom rať, tak by už bolo v pohode lobby, bo je tu Baxo, je tu Bio. Bola by to idealizmus. Ty. Kubajs okolo mňa preletel. Ja sa užím na skúšku. Haló? Je tam kill pred elektrikou, pred vstupom zprava, ak sa beží. Ja som napravo, takže nezajem. Ja som momentálne v spodnej dekontaminačke. Ja som na ďaleku hlade. A to nemohol byť nikto ten kill, ti co bežali všichni do začiatku doprava. No, tam išiel kaber. To je ten bez mena. Ja. Ja. A prečo nemáš meno? Ríšo, neviem prečo mám. Ty kokoc. No nič, ja viem, že Rado bol za Satorom na rakete. Rado bol za Satorom na rakete? No na začiatku, no. Ja som a kde išiel potom tak, akože preč? Neviem, ja som išiel doprava. To bol napravo všetko. Ja. Tony, Cabernet. Ja a Satoro a ešte tam bol aj Bio. Ja som bol tiež napravo. A ja som išiel ako prvý do ofisky. Momentálne som v spodnej dekontaminačke. Takže teď povedal, že Rado je mŕtvý u nás, Medbay? Ja neviem, či u nás mŕtvy, ale viem, že bol s tebou na rakete. Ale Rado bol s nami, nie, Medbay bol. A je tam aj mŕtvy? No to ja neviem. Tak potom, však, hej. Počkaj, však vy ste našli Rada. Kuba je z reportovú Rada? Okay, ja som nevidel mŕtvolu, ja som nevidel report, jak som bežel nahodiť svetla. Nahlásil si čierneho. Tak jo, potom, okay. Tak potom on išiel nahodiť elektriku a ho tam jebli, takže... Ja som ho nevidel ani. Takže potom Medbay není, akože môže, lebo je ešte Baxa mŕtvy. A Baxa tam nebol. Tam Baxa zdá, podľa mňa, neviem či Kroko náhodou nevybavil Baxa v ofiske. Nie. Tiež si myslím, no. A Ríšo, ty si kde? Ja napravo, ja som prebehol teraz na konci z červeného. A Kony, ty si kde, keď sa teba predbehol? Pozeráš ventu, či čo robíš? No, pozeral ventu.
Takže dobre, to je v pohode. Kony, Bajo, ja, Ružovi a Sanka sme celkom v pohode čistiť sa z toho killu, takže ostáva... Ja som taký spomal celú dobu na pravo. Ja som tiež bol tam na pravo. No, tak máme ich. Motujeme kľúka. To ideme nás takto motovať? Kodok, píte kony. Skurvený, oný, ninja. Jaj. Ryba rybárska. To je hal. Že vlastne vy ste ma vyhodili na tom, že to nikto nemôže byť z vás. Se vás. Čo je? Vidím to hrať ja takto, dobré. Dobre, a už triggered. Máš šťastie, že nemôžem búchať. To bolo celkom easy, chlapci. Jaj. Toto je moja hra, chlapci. Som to nehral dlho, ale to sa cítim doma. Úplne. Teším sa na novú mapu. Počúvaj! Čo je to za pičovinu? Už! To schádej šiel Kubajs. No, bol som... Takže kroku asi to nebolo. Bol som na pravo si dorobiť tasky, čo som nestihol predtým. Išiel som potom na kamery a tam bola mŕtvola. Ja už aj v storage. Som tam videl dlho, typka nevychádzal nič. No a... Kto šiel na pravo? Ja som šiel, hej, stretol som ťa. Da, ja som tam teraz došiel. Ja som v dekontaminačke teraz. Ja teďka plním ty bandasky. To plný bandasky. Kubajs. Ja som tam bežal kolem tebe. To ja ti neviem ani koľko od Kubajs. No, ja som ťa videl, ale tam... No musím celé kole som dial tasky. Cabernet, aký task si robil teraz vpravo? O, skúmavky. Predtým som si odklikol, teraz som si ich otentoval. Už dorobil. To bol teraz na kamerách? No, ja som tam prišiel, bol tam Sanka zajebaný. No. Ja som takového nikoho nevidel, no. Iba modrého. Kto bol voutučku? Elektrínu? Voutučku sem bol, no. A šiel to. Som na spam? Jakubajs. A ja som tam teďka k tým bandaskám. Teraz si biežil k bandaskám, však si povedal, že si na bandaskách. No, akože sem tam, no. Takže kde si teraz? Mám naplnenou jednu bandasku, akorát som klikal druhou. Aha, a voutučku je kto teraz? To neviem. Dobre, za mňa to je Kubajs a Cabernet. Oba aj sú vrahovia. A vyberte si, že kto prvého. Cabernet a prvého. Dobre. Ale prečo mňa zase? No lebo ty si bol na kamerách, tam je jedna mŕtvola a druhá je voutučku a ty si na ľavej strane bol tam Kubajs a bol si tam ty. A ale... Kubajs tým pádom prebehol cez voutučku a... Počkej, nevoutujte. Ale počúvaj ma, prvé kolo som bol... Saj? Prvé kolo som bol clear, teraz som si šiel dorobiť task, čo som tam predtým nedokončil. Prišiel som na kamery, tam bola hneď mŕtvola, hneď som mu reportol. A takto ako vy hneď pušujete, sa mi zdá, že to je... Tak no, dobre, však mne to jedno, komu bude veriť. Ríšo, ty si bol kde teraz? Kde si bol teraz, Ríšo? Ja v dekontaminačke. No tak to není šanca, že to je Ríšo, je to Cabernet a Kubajs, ale ešte raz vám hovorím. Se vás, Cabernet. Čo vám to jebe to takto votovať? Však ale to je jasné, ja videl som aj cestu Kubajsa, jak išiel. Rovno, tam stlačím tlačidlo. No. Ale to je tak, keď prvého vraha len tak odjebe ti prvé kolo, není. Jak? Počkaj, to jak si stihol zabiť? Bohužiaľ. Čiže po tejto končím, hej? No. Nič. Idem dole a bude to taký risky play. Ty kokot. To som ho chcel akože fúknuť a ísť preč. To ako nikto není, ty píčo. Oh. Šišatý kokot. To čo sa stalo práve? Šišaty. Šišišo. Naposledy som s krokom videl Caberneta. Alebo Morku, teraz neviem či to bola fialová či modrá. Ja som videl Rika hore so mnou. Nevidel si to hoďom na Dixo? Tak potom Caberneta. Dixo, ja som s tebou bol. Ty teda, ty si po mne čekoval všetko ako neviem čo. Kde si našiel mŕtvoly? Baxo. Krok je zajebaný pri bludisku, pri kolese napravo pod... Veľa zbraní napravo. No.
tam oproti mne utekal Kaberen, ktorý išiel do útučka a Dixo, ktorý išiel niekde hore ku elektrike, ale vtedy bol Kroko ešte živý. Ja som išiel do komunikačky sa pozrieť, Kroko pokračoval ďalej, som sa potom ešte pozrel do zbraní, potom som pokračoval do kráva. Kokod, jaký repkot. Dobre, nadýchni sa. Takže Dixo a Kaberen dokiaľ nedali. Vášek, nespamuj. No tuším, že ani Rato a ešte Riko bol. A on je mŕtvý tak 3 sekundy. Aj menej. Kto, Kroko či Malkov? Kroko. No, Rado a Riko boli vedby. A čo kurva si robil Baxo dole na dolnej node? To ju máš ako task? Ja som šiel doprava a svítil mi report. Ja. Takže to Riko, Rado, Bajo ste boli hore napravo a ostáva Morka Peter a Satoro. Peter, Marcin, všede? Počkaj, aký Morka? Čo, aký Morka a Satoro? Nie, Morka bol s nami hore. Ja som bol... Nie, Morka, ja som povedal... Čo Morka? Ja som ani nespomenul tvoje meno. Čak, ale niekto druhý tu teraz spomenul, ja Morka povedal. A Satoro. Takže Morka, Rado, Riko, Bajo ste boli hore napravo? Ja som Morku nevidel, ale je možno, že tam bol. No tak Peter, Dominik, Martin, si ja si piči. Čo? Kde si Dominik? Ja som na teplote teraz. No, takže ja som v piči. No nie som najbližšie v mŕtvole a keď to ty na mňa zvaluješ, tak je to slov report. No bude ja, lebo ty. No počkaj, a Dixiček čo? A prečo to nemôže byť Kabinet, keď si hovoril, že utekal od mŕtvoly? Lebo je vo utučku. Dixo, a ty? Však, veď ty si hovoril, že ti išiel oproti. Išiel oproti, ale keď bol Kroko ešte živý a išiel do útučka. Morka, ty si totálny idiot. Ale čo, však sa robí tam, kde si v piči bol? Však sa to tu rozprávalo už. Však či sa náhodou neojebeš. A kde si, Dixo, kde si? No, kde si, Dixiček? Dixo, ale Baxes, teraz si uvedom, že keď ja zomrem, alebo ty, tak automaticky budú votovať teba. Lebo keď si povedal, že to je medzi mnou alebo tebou, tak rýchlo vyšetri ešte niekoho, lebo toto je pičovina. Takto, ja seba teraz obhajem ako kot. Kaberen, ty si ma videl, že idem skoro komano, je tak? Ale nehovorím, že obhaj seba, ale ešte niekto, kto by ho mohol zabiť. Lebo to je pičovina, že vrah teraz zajebe jedného z nás, automaticky druhý podozrivý. To si dojebal ako kot. Hej, ja čo mám robiť, keď ty si dostal jediný? Ale tak ja niekto klame z nich. To si zavre. Koko, to som nechcel zavrieť. Ako si kokot? To čo je? No, ja som zapol elektriku. Ja som Morka zapol elektriku. Ja som videl Morku s niekým bežať, ako nahlásili mŕtvolu, akorát som šťukal Erko a ja. Ja aj Kaberné tam bol a vychádzali sme z elektriky a bola mŕtva pred elektrikou. Z pravej strany. No ja som teraz vyšiel z autúčka smerom hore a bol Kaberné posledný vychádzal z elektriky. No Kaberné to nezabil určite tohoto. No však nie, len hovorím, že koho som videl. Kaberné, ty si posledný vychádzal z elektriky, nie? Hej. No počkaj, ja som videl Morku s Radom, jak bežali spolu a nahlásili mŕtvolu, čiže to je pohoda. Ja som Erko ja som šťukal. Ale však nemohol to byť niekto, kto prišiel za vami posledný do elektriky a nechal tam mŕtvolu? Ale ty si nás nevidel, odkiaľ si prišiel? Jakže som nás nevidel, ja som vychádzal tam, kde si naplňaš, či čo to robíš, s benzínom? Ja som pýtal len. Riko? Počkaj. Takže Riko má scan. A kto potvrdí Rikovi scan? Ja som na začiatku, Ričo tam išiel a ja som išiel za ním. Tu ty Rado rozprávaš? Áno. No, tak potom to vychádza z tátoru Kabernet. No nie. No Kabernet bol teraz... Počúvaj ma, Dixo... Prvom rade to... Čo, kurva? Za mňa to je Morka a Vitok. To čo ty zasa na mňa jedeš z tátoru? Tak lebo si to myslím, že ste to vy dvaja. No, za mňa túto mŕtvolu dal niekto, čo ste opravali elektriku, že ju dal posledný, prišiel na vás. Nie. Ja som ich videl, ako bežali spolu a nahlasili tú mŕtvolu. Ale ty nerozumieš, že oni vošli na elektriku, posledný ten, kto tam došiel, ho zabil, on sa proste pripätil tým, že... To som bol ja posledný a ja by som zamknul dvere, ďalšie otvoril a znovu by sa zavrel a zase by som ju otváral. Tak ale niekto počúvaj Rado, logicky. Nie, to logicky Morka. Ale vrah vedel, že si tam, tým pádom preto zavrel dvere, aby to delaylo, nechápeš? Morka, Ríšo podľa... a ja sme boli... Tak potom Dixo to je, tak potom je to Dixo. Ja dávam Mastatora, lebo počúvaj, viem, že Rado, Morka... Ale, dobre, Dixo, tak si už hotol, už drž píču. Však dobre, ja nehovorím, že to je Riko, ja hovorím, že to je ty. A Dixo... Môžeš to byť ty, Kabernet, kľudne.
Podľa mňa to je Dixo. Ja si myslím, že to je Dixo. Čo robíte? Mne sa nepáči, nie som to ja. Nie, je to Dixo Cabernet podľa mňa. Ale Morka, ty len ma obvinuješ, lebo preto, lebo Asatoro, lebo to je cool. Ale pičovina. Ty vôbec nevyšetruj, vôbec nevyšetruj. Hlavne ti hovorím, počúvaj, Rišo, hovorím ti, že to je... Asatoro, tu Kita... Rýchlo to vodne, Asatoro, lebo je to cool. Rýchlo. Však lebo Kita špinu na troch naraz. A čo? Máš vod. A sa to chill? Ja som ľudia, chlapci. Ja už si to tak užívam celkom. Cabernet Venta, Venta von. Venta von, koko. Venta! Neotváraj im dvere do pi... Takže to je... No nič, bohužiaľ. Á, mi sa nechce otvárať dvere, mám piči. To je asi posledná hra, nie? No dobre, môžeme vyhodiť Caberneta, toto bude úplne jednoduché, keďže Rico má potvrdený skin od Rada. Skin? A hlavne my sme futboli pri sebe teda, takže. Nastavené.